verný ochranca môjho spasiteľa a najblahoslavenejšej Panny Márie, tebe zverujem všetko, čo som a čo mám, pre tvoju hlbokú pokoru a nemeniteľnú tichosť, nepremožiteľnú trpezlivosť, dokonalú poslušnosť a čnosti, vďaka ktorým si sa stal vždy verným nasledovníkom Božského spasiteľa, prosím, posilňuj ma v mojich duševných i telesných trápeniach, buď mojou radosťou a posilou, osvieť ma mojej nevedomosti, ochraňuj v pokušeniach, potešuj v skúškach života a zvlášť v zármutku a v úzkosti posledného boja. Chráň ma v tej strašnej chvíli a vypros mi milosť, aby som tak ako ty zomrel s útechou na najsvätejšom srdci Ježišovom a s detinskou dôverou v rukách najblahoslavenejšej Panny. Amen. Svätý Jozef, Ježišov panenský pestún, najčistejší ženích Panny Márie, prihováraj sa za nás u Ježiša, Božieho Syna, aby sme posilnení milosťou v živote víťazne bojovali a po smrti boli ním korunovaní. Amen.